Čaute ľudia, dneska vítam pri ďalšom videu. Dneska si tu ochutnáme puding proteínový. Takýto od Zvolensky proteín. Hej. To mám otvorený. Ochutnávku vám spravím. Tak to ako vyzerá. Hej. Tak. Takže tak tu mám vidličku a idem ho ochutnať. Je to teda proteín puding. Není zlý. Je docela dobrý. Ja mám zatiaľ príchuť vanilkový. Je ešte čokoládový. Ale ten som ešte nemal. Ale zatiaľ mám iba vanilka a tam mi najviac chutím. Ja. Chutím jej. Akože nie, že ja som ešte nemal, hej. Ale chutí mi. Takže tak, no. Ideme k recenzii. Dávam tomu... Dávam tomu... No. 8 z 10, hej. 8 z 10 si to zaslúži. Podľa mňa. No ale... Teraz... Nie je sladké, hej. Je také... To také ani nemá, že má to trochu chuť, hej, ale že nemá to veľmi chuť. A také chutím. Takže 7 až 8 z 10, ok? 7, medzi 7 a 8, tak dám 7 z 10, hej. Asi 8. Pre mňa to bude... Pre mňa to je 8 z 10. OK. Toto video má 2 minúty. To je fakt, že dobre. A za chvíľu sa vám ozvem. Spadol mi telefón vadí. No, takže ľudia, teraz tu nemám svetlo. Aha, bude tu svetlo za 3, 2, 1. Tu je svetlo, ale sa nekúzlo. Takže tomu dám 7 z 10. Nie je to ani zlé, ani... Nie je to zlé, je to také dobré. To chutí, ale ja dám to 7 z 10. No, takže video bude mať asi iba 3 minúty. Nevadí, aspoň nemusím... No, ne, srandu si robím. Je mi to asi som zľakol, ok, takže ľudia, ja už budem končiť, dajte like, odber a čaute.